svojmu ovcovi. A vieš, nielen dnes, ale hneď. Ja tak vidím, že tento mladý muž, on vstal. Že to rozhodnutie bolo tak jasné, že on ako rozmýšľal, už aj robil. Už sa to stalo, už sa rozhodol. On neodkladá to na zajtra. No uvidím, ak mi zase nedá ten gazda proste z toho mláta, alebo zasa mi neújde, no tak možno, že pôjdem, no ešte neviem, no možno bude výplata, nebude výplata, uvidíme. Nie, on mal pokrk z toho starého, on mal pokrk, on uvidel, že zlyhal, on uvidel, že blúdi, on uvidel, že je zdialený, on uvidel, že potrebuje nový život a nie zajtra, ale dnes a to hneď a vstal a išiel. A čo bolo veľké prekvapenie. Viete, ešte by som sa vrátil k tomu, že ako vstal. Čo si povedal vo svojom otcovi? Ak ma príjme a zás ma urobí tým prvým, tým najdôležitejším dome, tak tam ostanem. Ak nie, tak sa vrátim späť k tým zviniam. Nie? Ako to? Nie tak. On povedal, oj, nech ma urobí tým posledným služobníkom v jeho dome. Len nech ma príjme, keď ma už ani za syna nepríjme, len za svojho, za toho posledného. Viete, toto je tá pokora. Toto je to, keď si človek uvedomí, že ja nie som hoden Božej milosti. Ja som nie hoden toho, aby Boh takéto milosrdenstvo so mnou robil. Ak nevieš sa takto pokoriť, ak nevieš sa zaradiť ako ten posledný, nebudeš môcť byť prvý. Lebo je napísané, že z posledných budú prví. A on, tento syn, on prijal to posledné miesto. A preto, keď prišiel domov, ako ten posledný prišiel domov, ako ten najpokornejší, ako ten najzlomenejší, ako ten najnehodnejší, ale on to nielen predstieral, on to mal v srdci, on to skutočne takto prišiel. A preto pán, ten otec prišiel a hovorí, to prvé mu vyneste. Nie to posledné mu vyneste. Vyneste mu to prvé rucho. Ak ty vieš byť pokorný, ak ty sa vieš pokoriť, ak vieš byť tým posledným, Boh z teba urobí prvého. Ale ak nevieš byť posledný, prvý budú poslední. To hovorí Pán Ježiš, ja som si to nevymyslil. Potrebuješ túto pokoru. A moja otázka je, kedy chceš? Chceš dnes? Chceš zajtra? Alebo ešte si to chceš rozmyslieť? Alebo ešte je tam dobre pri tom váľove? Poď Pánu Ježišovi. Poď k nemu dnes. Prehodnoť svoj život. Prehodnoť tie svoje veci. A uznaj, že vlastne máš prázdne ruky. Že raz budeš stáť pred živým Bohom. A on sa ťa bude pýtať. Ako si šafáril so svojimi dňami? Ako si šafáril so svojim životom? Čo si s tým urobil, čo ti Boh dal? Čo si urobil so svojim zdravím? Si ho prefajčil, prebil, prekartoval, na automatách prehral. Alebo sexuálnym, voľným, voľnoskárskym životom si ho prežil. Čo si urobil s tým, čo ti Boh dal? On bude pýtať počet. Poď k nemu. Dnes je čas milosti. Dnes je ten deň, keď jeho Svätý Duch sa dotýka tvojho i môjho života. Budeme sa modliť. Skloníme svoje hlavy. Náš drahý nebeský Oče, my všetci sme zblúdili ako ovce. Každý sme sa odvrátili na svoju vlastnú cestu. Išli sme za svojimi vlastnými žiadosťami, za svojim vlastným rozumom. A keď nám radilo Tvoje slovo, zapchávali sme si uši. A keď sa dotýkalo našeho srdca, vysvetlovali sme si to po svojom. Išli sme za svojim vlastným rozumom, odvrátili sme sa na svoju vlastnú cestu a sme prišli k priepasti. A sme prišli na kraj našich možností, kde sme už mohli vidieť len smrť a zahynutie. Ale ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista,
za tvojho milovaného syna, že si ho poslal, aby hľadal to, čo bolo zahynulo, aby hľadal svoje ovečky. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu, že aj dnes večer tu na tomto mieste hľadáš tých, ktorí sú stratení. Neprišiel si volať spravodlivých, ale hriešných pokáňu. Neprišiel si volať tých, ktorí sa nepovažujú za stratených, ale prišiel si volať tých, ktorí sú stratení, tých, ktorí už len krok a zahynutie. Ďaká ti, Pane, že si neľutoval prísť z neba, opustiť tú nebeskú slávu a nielen učenie si nám poslal, nielen nejaký zväzok, náuku, ale ty sám si prišiel, vystrel si svoju ruku a išiel si svojimi svätými nohami za nami. A my sme do tvojich rúk nabili klince a tvoje nohy sme prebodli svojou neverou a svojou spúrou a odvrátenosťou. A ty si sa modlil za nás a povedal si, Oče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Išli sme ďalej, ale sme došli na koniec svojich našich možností. A on išiel a hľadal nás. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Ďakujem, že aj môj život si takto našiel. A ďakujem ti za to, Pane Ježišu, že môžem už byť v bezpečí. Môžem byť v tvojom náručí. A ja ťa v tejto chvíli pokorne prosím, aj za tie srdiečka, nech sú to deti, alebo v strednej generácii, alebo mládež, alebo starší, ktorí sú tu, ktorí poznali, že potrebujú rozhodnutie. Potrebujú sa vrátiť k tebe. Potrebujú svoj život investovať tebe. Potrebujú svoj život položiť na oltár tebe. Na tvoju česť a na tvoju slávu, aby žili. Pokorne prosím, aby tvoje slovo sa ich dnes večer dotýkalo. Aby tvoje slovo ich vyslobodzovalo. Aby tvoje slovo ich uzdravovalo. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, že si tu. A že si nás dotýkaš. A ja sa chcem opýtať, keď máte sklonené svoje hlavy, či si dieťa alebo dospelý, či si malý alebo veľký, či si slávny alebo nepatrný. Ale Duch Svätý, ak sa dotýka tvojho srdca a chceš dnes večer mu dať svoje srdce a chceš celým srdcom nasledovať Pána Ježiša, zodvihni svoju ruku. Zodvihni svoju ruku. Je to príležitosť. Nech ťa Pán požehná. Aj teba. Aj teba. Aj teba tam vzadu. Aj vás tam. Chvála Pánu. Aj vás tam vzadu. Sláva Bohu. O, príď Duchu Svätý. Príď v tejto chvíli. Dotýkaj sa týchto srdc. A ja v tejto chvíli berem autoritu Pána Ježiša Krista. A v mene Pána Ježiša Krista sa dotýkam tých povrazov a mene Ježiša Krista trhám tie povrazy, ktorými Satan poviazal tvoj život a mene Ježiša Krista ti vyhlasujem, si slobodný od toho poviazania, mene Ježiša Krista ti vyhlasujem slobodu od tých poviazaní, ktoré sú v tvojom živote a ktoré ti bránia k tomu, aby si teraz stal a išiel k svojmu otcovi. Mene Pána Ježiša Krista vstaň a nasleduj svojho spasiteľa. Mene Pána Ježiša Krista hľadaj jeho tvár každý deň. Mene Pána Ježiša Krista príjmi ho do svojho srdca a žij s ním na každý deň. Nech je oslávené jeho meno v tvojom živote. Nežij svoj život pre seba, ale žij ho na slávu toho, ktorý ťa povolal zo tmy do svojho predivného svetla. Vyhlasujem ti v mene Ježiša Krista slobodu. Pán Ježiš ti dáva slobodu od tvojich hriechov. Poď a nasleduj ho. Amen. Moji drahí, dnes večer ešte mladí budú hrať a spievať nejaké piesne, ale po skončení týchto piesní ja vás budem prosiť, aby ste prišli sem do tejto miestnosti a vy, ktorí potrebujete modlitbu a ktorí tak cítite, že by ste potrebovali aj vyznať svoje hriech a tak cítite, že vás niečo viaže a potrebujete to rozviazanie, to rozriešenie.